Aj tento rok sa v Námestove uskutočnilo Gorazdovo výtvarné námestovo, ktoré každoročne prispieva k plneniu dôležitej úlohy pri tvorbe, ochrane a zachovávaní sakrálneho nehmotného kultúrneho dedičstva a tým napomáha rozvíjať kultúrnu rozmanitosť a ľudskú tvorivosť. 16. ročník celoslovenskej výtvarnej súťaže detí a mládeže zameranej na národnú históriu sa konal aj tento rok v Námestove. Podujatie má neustále stúpajúcu umeleckú úroveň a významne prispieva k naplňaniu svetogorazdovskej tradície. Najmladšia generácia si tak prehlbuje poznanie histórie svojho národa a pestuje vzťah k hodnotám. Som rád, že aj takýmto spôsobom sa deti môžu viacej dozvedieť o histórii nášho národa a hlavne o našej kresťanskej histórii, aj o veľkých osobnostiach a hlavne osobnostiach našej viery. Postava svätého Gorazda do nejakých tých 90. rokov nebola veľmi známa. Jednak si uctievame toho svätého Gorazda, nášho prvého slovenského biskupa. No a druhá vec, že samotné deti zapájame do tejto činnosti výtvarnej. Bereme ich od všetkých lákadiel iných tohto sveta. Do súťaže bolo poslaných 198 výtvarných prác. Vyvrcholením bola vernisáž, na ktorej boli za svoje diela ocenení 19 autori. Nechýbal ani kultúrny program. Podľa mňa je táto súťaž veľmi dobrá, lebo deti si tu môžu ukázať svoj talent. Ja si myslím, že táto súťaž je pre veľmi, veľmi dobrá, pretože môže ukázať, ako vnímajú títo deti svet a aké majú v sebe umenie. Tohtoročné Gorazdovo výtvarné námestovo sa uskutočnilo ako súčasť dekády svätého Gorazda vstupujúcej do svojej druhej polovice a 22. svetogorazdovských dní pod záštitou prezidenta Slovenskej republiky.